Svojho sme na začiatku letnej prípravy. Aké sú tie pocity z tých prvých tréningov? Tak ten prvý týždeň bol menej náročný ako tento. Pomaly sa o to dostávame celé mužstvo, vrátane mňa. Hlavne ten včerajší tréning, keď mali prvýkrát dvojfázový tréning na ľade, tak to bolo trošku náročnejšie na nohy, na telo, ale teraz si myslím, že bude to zlepšovať stále po tej kondičnej stránke. Ten káder sa výrazne obmenil. Ako si ty spokojný s tými spoluhráčmi, ako si rozumiete? Ja som spokojný, aj veľa chalami sa poznám z juniorky, vlastne sme si spolu prešli veľa tých vekových kategórií, takže je tu partia, ktorá sa pozná, prišli nejakí noví chalani, je tu zase taká krupa tých starších hráčov, ktorí toto majú trošku svojimi skúsenostiami nám pomôcť, takže je tu dobrý mix, takže sa na to teším, čo sa bude ďať ďalej. Dokonca ste rozdelení do dvoch šatní, aby ste sa zmestili, takže aká ste partia v tej vašej šatni? Tak tam je to viac menej taká juniorka vlastne z predchádzajúcich sezón, takže tam sa poznáme všetci viac menej, takže tam to klape dobre. Čo sa týka tých tvojich osobných cieľov do sezóny, aké budú? Vieme, že minulú sezónu si vynechal dosť aj kvôli zraneniu. Momentálne je nás tu vyše 30 hráčov, takže konkurencia je veľká, takže môj taký primárny cieľ je sa do tej dostavy prebojovať. Tréner Javorčíka poznáš určite veľmi dobre aj z juniorky, takže aký je, ako na teba vplýva? No ako si spomínal, my sa poznáme už píše 2-3 rokov, vie, čo má do mňa čakať, čo ja od neho môžem čakať, takže ja som určite spokojný, že sa dostal do Ačka, pretože vrajím sa poznáme. Ty máš skúsenosti z toho Ačka, takže teraz taký cieľ asi pridať čo najviac ďalších zápasov? Určite, no mal som ťažšie sezóny, hlavne tá minulá, kedy som veľa neodohral. Ja sme nielen konu sezóny a niečo z play-off, takže teraz bude pre mňa hlavne dôležité, aby som odohral veľa zápasov, či to už bude hoci kde. Musím hlavne veľa hrať. Pomýšľaš aj smerom k tým majstrovstvám sveta juniorov? Ja beriem reprezentáciu skôr ako nejakú odmenu za výkon na klube, takže vravím, najprv musím na klube zamáchať a tá odmena potom príde. Ďakujem za rozhovor.